No a vám počkej. Niektoré iba 17 sprajty. Teda Čaute ľudia, ideme si poískavať nejaké sprajty a sprajdasty, lebo je pondelok, sú vybustené levely, sprajty, všetko, takže ideme ich poískavať, takže vidíme sa hore. už to bude mať ako. Dobre, takže ideme si musíme to proste dať. Nemôžem nechať nikoho, aby ma zabil. Uspokojím sa s druhým miestom alebo s prvým. S iným nie. Dobre, takže padáme tam, kde padáme. Nie, ja tam nedoletím. No nevadí. Pôjdeme aspoň po to. No dobre. Otvoríme čestku. Kroky počujem, zdá sa mi to, alebo neviem. Aj. Dobre, tu je čestka. Otvorím ju. Capek minus. Dobre, takže privoláme si ten extraktor. Nech tam dám všetkých sprajtov, čo mám. Dám si lokáciu, nech mi ukazuje, že kde sú capsy alebo sprajti. A ideme poupgradeiť nejak tých sprajtov aspoň. Nech je tento aspoň na 5 na masterke. Dobre, ešte tu je česká. Dobre, kam ideme ešte? Healneme sa a zoberieme tých sprajtov a odovzdáme ich. OK. Ešte toto otvorím a idem ich tam dať. Dobre. Akurát. Dobre, ideme po capkovi, lebo je tu capek. Kamo, sa tam neviem dostať. Au, to som dostal extrémne. Toto bude ešte sranda. Dobre, prišiel ďalší capek. Ideme sa healnúť. To dáme toto. Musíme. No dobre, ideme si po tú čestku. Ani, dobre, aspoň ten medký, že tam je. Tam je capek, tomu dáme potom. Musíme mu dať. A ideme po ňu. Utekáme za ním. Poďme. Dostal. Dobre, musíme stávať buildiť. Capek má cheaty. Vydal cez túto. Videli si to. GG capek. Hilneme to. Jeho capek vyklepe. Určite. Aj. A toto je moje? Tak to je super. Dobre, už to je všetko moje. Skúšal som buildy, ale nechcel mi to nejako. Pomaly mi peta.
Musíme nejako tomu capkovi dať. Tam uteká jeden. To dám. On nebol nejaký dobrý. Dám mu. On extraktuje. No nič. Musel mať dobrého sprajta, keď extraktuje. Ale to ešte dám. To mi je urytí. Mne chýbajú iba 9 sprajti. Traja grimovia, tých keby mi dáte napríklad nejakého Gami, normálneho a gold. Mi treba. Dobre, dead. Ideme po ňom. Zabijeme ho. A je to. Ďalší capci ty dostanú. Nemajú šancu. Fakt. A sprajta. Normálny, ale nevadí. Kde je capek? Nie, tam je. Prečo dávam aj tomu len tomu? Dobre. A sprej. No dobre. Holofoil, ty si zoberiem, ty chodota. No dobre, ideme capkou. Extrakt, to ideme. A keď to extraktíme, tak bude dobre. Dobre. Dáme si označenie. Dobre, capek. Musím to sa zastavať. Pohľadkame peta a bude dobre. Uvidíme, či to dáme. Ale ja si tu spravím boxy. A to bude v pohode. Jo, ich spadnul som, nevadí. Dajú sa ti kamene? No neviem, uvidíme. Idem radšej dovnútra, nech ma neminerujú. Odovzdám sprajtov. Dobre. Dobre, tu sa zakempím. Dobre, 4600 som neskal tých sprite dustov. A Rift Anomaly, jo. A už som v klidu. Už mi nedajú snipe ani nič. Dobre, idem do zóny. Zoberieme hento, to sa nám bude hodiť. Určite. 9 spriteov som odovzdal, to je super. Toto je šťastná lokácia, tu som aj padal, takže to vyhrám. A je tam capek? Je. Dobre. Tam je typek. Nič, to je aim. Toto je aim. Dobre, naťažím si matro. Nemám 500. Zapek, dostal. Minus, šiton. Dobre, rotate berem. A idem do zóny. Kamo, tak seklo mi to nevadí. Dobre, dostanem. Jeden minus, ešte dva ostávajú. Tam mu. Dostal ho. A čo však som bol v zóne? Toto je debilina. A má huntingu. Som ready. To bude druhé miesto proti huntingu, nič nespravím. To musím sa iba zakampiť. A dúfať.
Dobre, ideme do zóny. Musíme to dať. A už mám low. Aj v rotate. Musím panúť rotate. Nič. Nevadí. Aj. Nič mi nespadlo. Acapek. To pôjdeme. Musíme ho zabiť. Ideme sneaky piky a zabijeme mu. Ho. Jedna možnosť neostáva. Dobre, skočíme a ideme. Dostal už? Nie. Zabil ho? Ja sa stihnem. To stihnem. Nie. Dal mi, no nevadí. Dobrá hra. Joj, A čaute ľudia, vidíme sa pri ďalšom videu. Chýbajú mi poslední 9 sprajti. A snáď sa mi to niekedy podarí získať. Zatiaľ čaute.